Vitajte späť v starom mlyne. Výroba mastičiek a liečivých balzamov patrí k mojim najobľúbenejším formám liečivých receptov, ktoré už zdokonalujem niekoľko rokov. A dnes vás naučím všetko, čo o výrobe mastičiek a balzamov viem a čo naozaj funguje. A nikdy nebol lepší čas začať, ako v období, kedy konečne kvitne rebríček myší chvost. Všetky liečivé balzamy však začínajú vždy zberom správnej bylinky. Pokiaľ si nie ste istí, či ide o správnu bylinku, použite aplikáciu na identifikáciu rastliny, napríklad PlantNet. Tá podľa kvetu, listu alebo plodu sama identifikuje, o akú rastlinku ide, jej slovenský, český alebo latinský názov. Liečivé balzamy najradšej pripravujem z čerstvých bylín a koreňov v období ich najväčšej sily. Bylinky zbieram do košíka, nikdy nie do plastovej tašky a snažím sa spracovať ich čo najrýchlejšie. Bylinky do balzamov a mastičiek neumývam. Rebríček zbieram strihaním ostrými nožničkami tesne nad zdrevnatenou časťou a do tohoto balzamu budem používať iba kvety a listy. Rebríček Achillea millefolium je vzácna a mocná liečivá rastlinka, ktorá je síce nenápadná, no nesie v sebe silnú ženskú energiu a účinkuje snáď na väčšinu ženských problémov a ochorení. Balzam z rebríčka milujem zo všetkých najviac práve preto, že sa vyznačuje neskutočnou a šokujúcou mocou, ktorá skôr než do 5 minút dokáže zmierniť až úplne odstrániť štípance od komárov a iného hmyzu. Svrbenie okamžite prestáva a štípanec odpúcha a mizne. Rebríček hojí modriny, podliatiny a drobné poranenia, tíši bolesti po zraneniach. Natierajte si ho po dobu 2 týždňov pred spaním na nohy a masírujte oblasť postihnutú krčovými žilami. Doslova vyzmizíkuje metličky a žily na nohách a lieči ich pôvod. Taktiež sa používa pri vyvrtnutom členku, podliatinách a odreninách a opuchoch. Balzam z rebríčka je úplne bezpečný aj pre deti a dokonca je možné ho použiť aj na otvorené rany. Zastavuje totiž krvácanie. Ja si leto bez vône rebríčkového balzamu už neviem predstaviť. Žiadna chemická náhrada sa mu nikdy nevyrovná a podľa mňa ho musíte mať po ruke vo svojej domácej lekárničke. Natieram si ho, ako náhle sa popálim, čo sa mi tiež často stáva, a hlavne po poštípaní hmyzom, hlavne na oblasť členkov. Rebríček je výborný aj na vyrážky, ale tu by som skôr použila tinktúru, ktorá vysušuje, než masť, ktorá zvlhčuje. Rebríček je skvelý základ aj na miešané maste z iných bylín. Ja dnes pripravujem 2 druhy liečivých balzamov. Jeden je čistý rebríčkový, ten je na štípance a popáleniny, a druhý je zasa zmes bylín, ktorá komáre odplaší a uchováva všetky zmienené liečivé účinky po poštípaní. Keď mám kvietky a listy obrané do misky, nasekám rebríček na drobno, aby sa uvoľnili všetky liečivé silice a zložky bylinky. Môžete použiť aj kuchynský robot alebo krájač. Správne nasekaná bylinka by mala byť na dotyk vlhká a silne aromatická. Polovicu nasekanej bylinky vložím do teplovzdorného pohára alebo do nerezovej misky. Ja som odmerala 400 g bylinky v jednom pohári a 300 g v druhom pohári. Teraz do druhého pohára pridám ďalšie liečivé bylinky s úžasnými vlastnosťami, hlavne proti komárom a inému bodavému hmyzu. Alebo hmyzu veľmi vadia a odplašia ho. Levandulu nastrihám na drobno a nasypem do pohára k rebríčku. Použila som asi 100 gramov. Pridám nasekanú mätu aj s vňaťou. Môžete namiesto nej použiť aj medovku. Nasekala som asi 100 gramov.
Bylinky sa môžu použiť aj sušené, iba s tým rozdielom, že bylinka sa necháva napiť v oleji 24 hodín pred zahrievaním. Ak máte nasušenú napríklad levandulu, mali by ste ju jeden deň nechať macérovať v oleji na slnku. Až potom pridávajte čerstvé bylinky. A poslednou bylinkovou prísadou je bazálka. Nadrobno ju nasekám a použila som asi 5 veľkých stebiel s najväčšími listami. Pokiaľ nemáte ktorúkoľvek z byliniek, nevadí, vyberte aspoň jednu z nich, ale dbajte na to, aby rebríček vždy prevyšoval pridanú bylinku. V jednej nádobe mám zmes bylín s rebríčkom a v druhej nádobe je iba nasekaný rebríček. Samozrejme, nemusíte pripravovať takéto veľké množstvá, ale ja si robím rebríčkový balzam na celý rok a aj tak ich počas roka vždy rozdám, lebo si ho stále niekto vypýta alebo ho nutne potrebuje. Na oba liečivé balzamy som sa rozhodla použiť olej z hroznových jadier. Môžete použiť samozrejme aj olivový olej alebo kvalitný slnečnicový či kokosový olej, no ja najradšej používam olej z hroznových jadier. Teraz bylinky poriadne postláčam v nádobe a nalejem toľko oleja, koľko je stlačenej bylinky. Tento olej má väčšinou rovnakú cenovku ako ten olivový a nájdete ho pravdepodobne v obchode hneď vedľa olivového oleja. Ak chcete použiť iný olej, pravdepodobne sa vám tiež balzam podarí, no zbytočne drahé oleje nie sú nutné. Teraz všetko premiešam, aby bylinky neboli už stlačené. Na dno hrnca dám utierku, aby nádoby nebúchali o hrniec a nerozbili sa. Pomaly nalievam vodu. Dajte pozor, aby sa voda nedostala do oleja. Za občasného miešania nechajte na najmenšom stupni zahrievať 2 hodiny. Pomaly dolievajte vodu, ak by sa príliš odparila. Voda by mala siahať takmer po hladinu oleja v nádobe. Po 2 hodinách vypnite sporák na 1 hodinu, aby si bylinka vydýchla a trošku vychladla. Bylinky v oleji sa nesmú variť. Oleje pri zahrievaní musia byť vždy odokryté a musia sa občas premiešať. Po druhom 2-hodinovom zahrievaní odstavím z ohňa, nechám pomaly chladnúť v chladnúcej vode asi 8 hodín, prikryté vzdušnou utierkou. Keď je bylinkový olej vychladnutý, precedím ho cez gázu alebo cez sitko. Ja však odporúčam používať gázu, pretože sa veľmi dobre žmýka do poslednej kvapky. Pri žmýkaní si ozaj dávam záležať, lebo extrakt je ukrytý aj hlboko v steblách bylinky. V tomto bode je dôležité odmerať si, koľko mám vyžmýkaného oleja, aby som vedela, koľko použijem včelieho vosku, bambuckého masla alebo kakaového masla. Rebríčkového oleja mám 450 ml. Bylinkového oleja mám približne 400 ml. Ja mám rada balzamy, ktoré sú mäkké, hladké, zamatové a ľahko roztierateľné. Preto môj ideálny obľúbený pomer je 10 g včelieho vosku na 100 ml vyžmýkaného oleja. Na rebríčkový olej teda použijem 45 až 50 g včelieho vosku. Toto je bylinkový a vedľa je rebríčkový olej. Na čistý rebríčkový olej použijem iba včelí vosk a na bylinkový skombinujem včelí vosk a bambucké maslo. Toto kilové balenie bambuckého masla som našla na internete za 19 €. Podobne stojí aj 1 kg včelieho vosku a vydržia vám ozaj roky, lebo na balzamy potrebujeme iba kúsok. Bambucké maslo a včelí vosk dávam v pomere 1:1.
Takže na 400 ml oleja použijem 20 g včelieho vosku a 20 g bambuckého masla. Bambucké maslo môžete aj vynechať a dať iba včelí vosk 40 g. Rozdiel bude iba v textúre a štruktúre. Teraz obe nádoby vrátim do vodného kúpeľa a zahrievam asi 30 až 45 minút alebo dovtedy, kým sa rozpustí včelí vosk. Pri tomto procese sa dokonca odparí aj prebytočná voda a balzam sa zakonzervuje. Do balzamov rada pridávam aj esenciálne oleje, hodí sa napríklad medovka, šalvia, levandula alebo iné hmyz odpudzujúce esenciálne oleje ako citronela alebo citrónová tráva. Pridajte 3 až 5 kvapiek na 100 ml oleja v tomto bode a premiešajte. Esenciálny olej nepridávajte skôr, pretože by sa odparil. A toto je čistý rebríčkový balzam v tekutom stave. Pomaly nalievam do dózičiek na rovnom povrchu. Nechajte úplne stuhnúť zo pár hodín pri izbovej teplote. Počas stuhnutia sa balzamov nedotýkajte a nepohybujte s nimi. Môžete použiť aj sklenené nádoby od zaváranín, nízkych lekvárov a pomazánok. Musia byť teplovzdorné, pretože balzam je horúci. No a keď balzamy stuhnú, sú pripravené na použitie. Uchovávajú sa pri izbovej teplote v uzatvorených nádobách. Ja odporúčam spotrebovať do roka a vyrobiť si každý rok nový balzam. Na mojom YouTube kanáli nájdete mnoho balzamov a rôznych postupov, no toto je zaručený postup, ktorý vždy funguje pri väčšine byliniek a vyťahne z bylinky najväčšiu silu. Balzam je hladký, zamatový, mäkký a krásne sa roztiera. Okamžite sa vpíja do pokožky. Tento balzam je naozaj liečivý a lieči pôvod problémov. Na druhej strane chemický prípravok ich iba prekrýva a utlmuje. Ďakujem vám za odber mojej tvorby, lajky a všetky vaše komentáre. Mnoho pozitívnej energie posiela zelená bosorka zo Starého Mlyna.